Hosťom nášho dnešného Grand Thornton koktélu bude pani prezidentka Zuzana Čaputová a budeme sa s ňou rozprávať naozaj na veľmi aktuálnu tému, či západná spoločnosť zažíva krízu demokracie. Nebude to však jedna jediná téma, pretože budeme sa s ňou baviť aj o tom, čo zažíva naša spoločnosť, o tom, ako sa vlastne vrátila naspäť do bežného života, čo dennodenne zažíva. Takže veľmi sa tešíme na rozhovor s ňou. Bola to zaujímavá debata o demokracii, ako globálnom jave, ale aj o výzvach, ktorým čelí Slovensko, aj o mojej skúsenosti z výkonu mandátu prezidentky Slovenskej republiky s týmto veľmi špecifickým leadershipom. A samozrejme všetky tie otázky boli zamerané na možné riešenie a nejaké vízie dopredu. A dúfam, že to bolo zaujímavé pre poslucháčov. Pre mňa bolo zaujímavé to, čo sa ma pýtali, pretože tie otázky ma vedú k novým úvahám o situácii, ktorú žijeme. A želám teda nielen tým, ktorí tu boli prítomní, ale aj celému Slovensku viac porozumenia, pretože to, akým spôsobom je naša spoločnosť napätá, polarizovaná alebo fragmentovaná, dosahuje európske prvé priečky, takže potrebujeme viac súdržnosti.